mužovi, ktorý mal všetko. 65 rokov, uteklo to ako voda. Prišiel vziať to najcennejšie. Kto som? Smrť. Jeho život. Chcem sa tu poobzerať, než si ťa odvediem. Mám ti robiť sprievodcu. Zdraví. Dostane na večeru. Ale spoznal, že existuje niečo silnejšie. Môžem ťa poboskať. Ako smrť. Ľúbim tvoju dceru. Láska. Vzdáš sa všetkého kvôli žene? Áno. Brad Pitt a Anthony Hopkins. Prečo pre mňa nie je dosť dobrý? Vôbec ho nepoznáš. V romantickom filme Ty vieš, kto som. Zoznámte sa Joe Black. V nedeľu o 20:30 na Doma.